Dobrý deň. V tejto videoprezentácii by som vám rád ukázal niekoľko zaujímavých informácií. Ale skôr, ako začnem hovoriť o detailoch, rád by som vás poprosil, aby ste si prezentáciu dopozerali až do konca. Nemusíte sa báť, netrvá hodiny, len niekoľko minút. V opačnom prípade vám môže uniknúť množstvo zaujímavých informácií. Na začiatok si v duchu zodpovedzte jednoduchú otázku. Koľko denne trávite za internetom? Surfujete, pripravujete sa do školy alebo práce, chatujete na rôznych fórach, sociálnych sieťach. V priemere je v domácnosti na Slovensku denne pustený osobný počítač pripojený k internetu asi 5 hodín denne. Za pripojenie asi väčšina z nás platí, ale asi neviete, že existuje aj spôsob, ako si len tým, že ste na internete, zarobiť bez nutnosti investícií alebo extrémne namáhavej práce. Spoločnosť $20 vám ponúka skvelú možnosť. Vždy, keď ste pripojení na internet, spustí sa vám na obrazovke malá, nenápadná reklama. Spoločnosť $20 získava peniaze od firiem, ktorých reklamy sa vám zobrazujú. Väčšinu ziskov z reklám prerozdeli späť medzi užívateľov systému, teda napríklad aj mne alebo vám. Za každú minútu zobrazovania reklam získavate 1 bod. Keďže množstvo zakúpenej reklamy sa mení sa aj kurz výmeny bodov za peniaze. Momentálne sa pohybuje približne na úrovni 13 dolárových centov za 1000 bodov. Ak ste si narýchlo prepočítali vaše zisky, asi ste dospeli k naozaj malému číslu. Predsa len očakávať desiatky eur mesačne len za malú reklamu na svojom monitore je nereálne. Ak by ste mali denne pustenú reklamu v priemere 5 hodín každý deň, bolo by to mesačne asi 9000 minút. Váš mesačný zisk by bol teda približne 1,2 dolára. Minimálne stojí za zamyslenie, koľko zarábate za pripojenie teraz. Pravdepodobne absolútne nič. Takže aj 1,2 dolára je lepšie ako nič. Ale pozor, nevypínajte prezentáciu, zisky môžu predsa len neúmerne narásť. Asi to najzaujímavejšie na spoločnosti $20 je fakt, ako si spoločnosť cení, ak jej privediete nového člena. Za každého vášho kamaráta, ktorý sa zaregistruje cez váš unikátny link, vám spoločnosť prenechá 10% jeho ziskov. Avšak nie len 10% za ľudí, ktorí sa registrujú pod vás, ale aj 10% za tých, čo sa registrujú pod ľudí pod vami, a takto to funguje až do neuveriteľnej 10. úrovne. Pre lepšiu predstavivosť si pozrite nasledujúcu schému. Ak by sa pod vás registroval kamarát, logicky by sa vaše zisky zvýšili o 10%, ktoré za neho získate. Ale skúsme počítať, čo by sa dialo, ak by ste pod seba zaregistrovali 2 kamarátov a každý z nich urobí to isté. Vo všetkých výpočtoch počítame s faktom, že každý nechá pustenú reklamu asi 5 hodín denne. Sledujte nasledovnú tabuľku. Vy sám zarobíte mesačne 1,2 dolára. Ak sa pod vás registrujú 2 kamaráti, zarobíte mesačne asi 1,44 dolára. Ak aj oni registrujú pod seba 2 kamarátov, zarobíte mesačne 1,92 dolára. Ak aj títo opäť registrujú pod seba každý 2 kamarátov, zarobíte mesačne 2,88 dolára. Ak sa bude vaša sieť rozvíjať ďalej a ďalej týmto tempom, zarobíte nakoniec mesačne vyše 246 dolárov. Čo z toho plynie? Ak vy pod seba zaregistrujete 2 kamarátov, denne necháte pustenú reklamu aspoň 5 hodín a toto urobí každý pod vami, nakoniec zarobíte po prepočte približne o 170 eur. A pre tento zisk nemusíte absolútne nič platiť, investovať, kupovať. A čo by sa dialo, ak by ste sa do toho naozaj obuli a neregistrovali len 2 kamarátov, ale cez rôzne inzertné stránky, propagáciou a podobne, našli trebárs 100 ľudí, ktorí by už ďalej registrovali vždy len po 2 aktívnych členov. Nakoniec by sa vaša mesačná odmena pohybovala na približnej úrovni 8500 eur mesačne. Skúste sa zamyslieť. V duchu si spočítajte kamarátov a známych, ktorí by boli ochotní sa pridať. Prirátajte k tomu počet ľudí, koľkých by ste dokázali nájsť pomocou rôznych inzerátov a podobne. Zisky budú narastať spočiatku pomaly, ale kde budú o pár mesiacov, závisí len a len od vás a vašej siete. Tak čo? Chcete aj dnes nechať pustený počítač a nedostať za to ani cent? Nezabúdajte, u $20 za nič neplatíte. Registrácia aj používanie je zadarmo.
Keď vás to prestane baviť, jednoducho program odinštalujete. A keď vás to chytí, budete úspešní, môžete si príjemne zarobiť. Registrácia na www.surfuj.team.sk